Hra Eši Sleši začína v hlavnom menu, pozrieme si nastavenia, kde si môžeme pozrieť ovládanie, máme klasický pohyb, k tomu pridávame položenie zbrane Q, pretože jedna z hlavných mechaník je manipulácia maximálne alebo použitie maximálne jednej zbrane a ďalšie na výber, ktoré sú tam, hráč musí vhodne kombinovať. Ečko je použitie zbrane, Enterom máme rozbitie krabice a akciu, napríklad zber kľúču, lektvaru a podobne. F-ko je použitie lektvaru s tým, že nie je potrebné si vyberať ktorý, ale hráč sa vždy zmenší a potom sa zväčší. Medzerníkom máme šprint a escapeom máme pauzu. Máme možnosť aj ovládať audio, ktoré sa dá dať hlasnejšie, ale teda dá sa aj úplne vypnúť. Pre potreby videa ho nadstavím na najmenšiu možnú hlasitosť a keď si vyberieme novú hru, môžeme si vybrať rozdielne obťažnosti. Rozdiel medzi jednotlivými obťažnosťami je v počtu generovaných nepriateľov a intervalov medzi jednotlivými nepriateľmi. Pre demonštráciu videa ukážeme obťažnosť Easy. Máme momentálne, vidíme, že sa nám spravil kľúč, alebo za jednou z krabic bol kľúč a pasca na medvede. Ja momentálne demonštrujem, že keď pristúpim ku krabici, nie je možné ju otvoriť bez kľúča, ktorý keď zoberieme, tak sa ukáže aj v inventári. Pasca na medvede je jedna zo zbraní, keď ju držím, nemôžem držať viaceré zbrane, musím ju pustiť a vidíme, že už prichádzajú prví nepriatelia, ktorí vyrazili dvere. Zobral som brokovnicu. Jedného z nepriateľov zabila medvedia a pasca. Na najľahšej obťažnosti je to presne nadstavené tak, aby stačila jedna pasca a presne 12 nábojov. Vidíme, že už sme mimo nábojov a musíme ďalej nájsť nejaké. Vidíme, že keď šprintujeme, výdrž postavy je 5 sekúnd, takže sa potrebuje určitý čas vydýchať. Pri ďalších obťažnostiach hráč musí dobre zvoliť a manipulovať aj s medveďou pascov, aj s brokovnicou a šetriť náboje a snažiť sa čo najviac používať práve pascu na medveďa. Vidíme, že momentálne zbierame lektvary, keď zmagnem F na použitie, tak ma to upozorní, že jeden môžem použiť, pretože nemám všetky, pretože sa jedná o to, že by som bol zaseknutý v leveli. Teraz sme našli za jednou z krabíc mačetu, ktorú použijeme ako zbraň na blízko. Treba si ale dávať pozor, aby nepriateľ sa nedotkol hráča. Nemôžem použiť lektvar so zbraňou, preto ju položím. Zmenším sa, aby som prešiel priechod. Zoberiem čelovku, na čo sa potrebujem zväčšiť. Opäť sa zmenším a zase sa zväčším. Tým pádom už nemám žiadne lektvary a môžem pokračovať ďalej, s tým, že brokovnica má len 9 nábojov, pravdepodobne by mi to nestačilo, tak si berem mačetu, aj keď môžem použiť zase medvediu pascu. A idem dole, mám čelovku momentálne, takže môžem prejsť do tmy, do ktorej som predtým nemohol prísť, na čo by ma upozornili 3 možné hlášky vygenerované. Jedna z nich je, že nemôžem sem ísť, pokiaľ nemám svetlo a do 3 sekúnd by som bol mŕtvy. Momentálne som si počkal práve na nepriateľov, generujú sa každých 30 sekúnd a to, čo je predo mňou, je objekt kanistra, ktorý potrebujem do auta na to, aby som prešiel level. Môžem vidieť, že neviem ho zobrať, keď mám zbraň a práve preto, keď porazím nepriateľov, mám výpis "This should be in my car", to znamená, že toto by malo byť v mojom aute, tak rýchlo potrebujem nájsť auto a práve natankovať. Ešte sú tu krabice, keby hráč si, pretože pri zložitejších obťažnostiach je potrebné si postupne premiestňovať zbrane a keď položím si kanister sem a prídem k autu, upozorním na to, že nemôžem odísť, pretože najprv potrebujem palivo. Tak opäť zoberiem palivo, prídem k autu a zmaknem Ečko, čo ma upozorní, že hru som vyhral. Môžem ísť teda do hlavného menu alebo reštartovať.
Ja som sa rozhodol reštartovať a môžem teda si znovu zahrať. A ukážem princíp, ktorý je použitý práve pri väčších obtiažnostiach a ako hráč má postupovať. Nemôžem zobrať medvediu pascu a naraz brokovnicu, práve preto si medvediu pascu položím trošku sem, brokovnicu, čakám na nepriateľov. Vidíme, že keď ideme pomerne rýchlo a neukazujem, že otváram krabicu s prázdnym kľúčom, tak sa viem takto celkom pripraviť a viem zabiť napríklad dvoch s guľkou, jedného s medvediou pascov a tým si viem ušetriť nejaké náboje. Ušetrím si 4, potom môžem zbierať ďalšie a pripravím si. A opäť, tuto keď prídem, tak vidím, že je jedna hláška Get Away Demons, čo ma upozorňuje na to, že by som tu nemal byť. I should not be here without light je druhé hlásenie a I think I'm dying. Čo sa aj teraz stalo, pokiaľ som 3 sekundy v tme bez svetla, tak postava zomrie.